Keď som išiel o Zuzičky, trngali mi pod kovičky, trngali, brnkali, sivé očka, plakali. A sivé očka, čo plačete? A to už neviem. Budete iného Čuvajíčka čvarného. Hej! Keď otvorí tú hubu, to keď sa do nej pozrieš, tak to je riadne vyhodnetý rybník. No ale sumet môže ísť do piče. Ja, vidíš, ono je birmoky, ako vidíte, že je birmok. Hovno. Boha, tak to sa schovaj. Ja radšej si ešte jeden zatím. Ja to má ona, Gabina, ona upozorňovala, že idú z birmovky, že aby som tu neuvlákal, hej. Si 500 metrov od kostola, tak čo? A Že čo ty mňa je to jem? že idú z birmovky do ľudí, ja som šenku, ne? Podívaj, aká krásna vedia. Kostola? Čo ti na to povieš, no? Ale je tam Wi-Fi. Televízor ti ide? Chvála Bohu. Jak to zvyšilo, ona ide, no. Koľko to stálo nové umývadlo? Koľko to stálo? Ja mám 3 a im dáme za seba, dobre? No však môžeš dať. Aj 4. Nie, 2. Taká majka, že 50 centov si mal. Tak Karol išiel do hajzla a nebolo tie ona, čo tam je taká tá. Ja neviem, čo to bolo. Teraz takto vyleteli klinčeky, ja som si tam, vieš, šlapku, lebo som to mala odvlátať, nie nohy, ja mám nohy umyté, ale šlapku, vieš, odvlátať. Ty máš umyté? Áno, mám. To je dobré? Nie, ale čiže si to máš o narazu, no. Či Ja tam som sa nechodíte umývala dneska, dobre? narazu, či tam nechodíte narazu si umývať. Narazu nie. Lebo ináč je tu podobné. Ja mám vodu normálne ešte aj plyn mám. A na čo sa tu umývaš? Teda? Ja sa tu neumývam. A čo sa? Ja som si šlapku umývala túto, lebo som bola v záhrade Takže Marianovej. si šlapka, počúvaj ma. Som šlapka, áno. On prišiel z hajzla a mi povedal, že si sa tam umývala nohy. No? A na čo? Na čo to umývaš tu? Nie nohy, šlapku. Ale na čo to umývaš tu? Čo je na tom? Čiže to tam aj zhranie. Myslím, do piče, nech ťa ani nevidím do piče. Milka Kudera sa snaží. Čo Milku spomínaš teraz? Ja Čo má hovorím o tebe. A čo ma to? Očujem to To aj má ja. nedielka, on tá Milka s tým, on spoločne, že ty, on je umýval. Ja Ale ty sa nesnažíš o nič do piče. Ty tiež zlato. No ja s toho mám o čo. Chce si pichnúť? Ty to sprostreduje. On by ju pichol tak s nožom. 9 mm, dôrazné argumenty. Vieš čo spravil? Keby som mu nechytil